Tak vás teda srdečne všetkých vítam na tejto prednáške, na tomto seminári, ktorý bude na tému identita. A je srdečne vítaný aj Vladko, aj vy všetci. A tiež chcem pozvať aj Ducha Svätého, aj Pána Ježiša, aby oni prišli tiež na toto miesto. A je to veľmi dôležité, keď to robíme, takže to robíme pre koho? A je to pre to Božie kráľovstvo, takže na úvod sa pomodlím a potom Vladko bude pokračovať v úvode. Drahý Oče, ďakujem Ti za tento priestor, ktorý môžeme zdieľať. Ďakujem Ti za tému identity. Ďakujem Ti za každého jedného, ktorý prišiel. Si tu vítaný, Duchu Svätý. Si tu vítaný na tomto mieste, si vítaný Ježiš na tomto mieste. Tam, kde sa dvaja teraz stretávajú v Tvojom mene, tak Ty prichádzaš. Si pozvaný na toto miesto. Vítame ťa tu. Prosíme ťa, otvor naše uši, naše oči pre prijatie tejto duchovnej reality na tému identita. Aby sme si odnášali z toho veľa a boli požehnaní a požehnaní tam, kam pôjdeme. V mene Ježiš. Amen. Amen. Tak vám ešte raz ďakujeme, že ste prišli, že ste si našli vzácny čas a zavítali medzi nás a môžete vstúpiť do takých rozhovorov o tom všetkom, čo je pripravené a veríme, že sa tiež budete aktívne zapájať, ak budete proste mať nejakú chuť alebo ochotu vykročiť a tiež nás niečím požehnať. Takže spálne sme to zobrali takým spôsobom, že veríme, že keď sa o niečom rozpráva, tak to má tendenciu rásť a pokiaľ sa budeme zameriavať na to dobré, čo súvisí s Božou identitou, tak veríme, že to bude hĺbšie zapúšťať do nás korene a s časom uvidíme ovocie. Nemusí to prísť hneď, ale veríme, že ho čoskoro uvidíme. Takže tak. Amen. No pokúsime sa vám povedať o spomínanej identite v Pánovi Ježišovi, o ktorej nás vyučuje Boh v jeho slove a ktorou by sme mali byť ovplyvnení a motivovaní a máme to pripravené alebo spojené s rôznymi takými príbehmi a svedectvami a veríme, že to vo vás niečo vyvolá. Pokiaľ sa nejaká pravda spojí so zážitkom či emóciou, ktorá je silná, môže spôsobiť, že ostane na trvalou súčasťou našej mysle a my ňou budeme ovplyvnení do takej miery, že na nás bude mať vplyv v každodennom živote. Nevieme, či máme niečo takéto, ale veríme, že Pán Ježiš to môže mať, tak to keby nechávame na jeho rukách a v jeho srdci. No a čo nás viedlo k tomu, aby sme aj my s Pálim a aj vy všetci ostatní mohli vstúpiť teda do takých rozhovorov alebo do tejto témy, tak bola to taká túžba po tom, aby sme sa mohli vidieť tak, ako nás vidí Boh. Proroci v starom aj v novom zákone oznamovali Božiu vôľu, alebo teda hovorili to, čo vidí a ustanovuje Pán Boh. Poznáte nejakého starozákonného proroka? Viete o nejakom? Eliáš. Ja. Áno, je to aj Jonáš. Aj Izajáš. Daniel. A viete aj o nejakom novozákonnom? Pavel. A ten najväčší? Ján Krstiteľ, Ježiš. Áno. Napríklad Ježiš. Hej. Takže prijatím a pochopením toho Božieho pohľadu, jeho vízie a plánu, toho, ako nás stvoril, môžeme prijať a uvidieť, prečo je Božia identita v Pánovi Ježišovi takou dôležitou a kľúčovou preto, aby mali kresťania plodný, plný a produktívny život, ako povedal Pán Ježiš v Jánovi, že ja som prišiel, aby ste mali život a to v hojnej miere. Je to tak Ján 10:10. Takže nepôjde tu iba o to, čo sa bude hovoriť, ale ešte viacej bude záležať na tom, aby ste počuli tie správne slová, ktoré sa vás nejako budú môcť dotknúť a aby to vo vás mohlo začať, povedzme, rásť. Boli ste už niekto v 3D kine? Oh, wow. Ja som bol tiež a základná výbava sú tie 3D okuliare. A ja som si vyskúšal chvíľku pozerať aj bez nich a boli to také machule. Také proste nemalo to ani hlavu, ani petu. V podstate sa to nedalo ani pozerať, nedávalo to ani zmysel ten film. Tak som si to potom znovu radšej nasadil. A v takom duchovnom obraze tými duchovnými alebo okuliármi, tak
to je Duch Svätý, ktorý dáva vlastne to ostré videnie, on zaostruje na to Božie slovo a on nám dáva také zjavenie, aby sme mohli vidieť a tak správne rozpoznať, že čo on tým vlastne chcel povedať, lebo on je tým autorom a on to bude dávať v takej forme a podobe, ako tí autori toho 3D filmu. A teda k tej identite, že dneska sa budeme rozprávať na tému identita, že čo vlastne tá identita je. A na to, keď sa chcem rozprávať na identitu z pohľadu Božieho kráľovstva, keď sa chceme na to pozrieť, čo hovorí na to Biblia, čo hovorí Božie slovo o identite, tak sa potrebujeme pozrieť na to, čo je napísané v Božom slove, čiže v písme v Biblii. A veľakrát sa strachujeme niečo, bojíme sa. Prestan sa strachovať, čo ty, ale pozri sa na to, že čo Pán, čo Boh, čo On. Začni čítať Božie slovo a spoznaj, čo hovorí Božie slovo. Čo hovorí a kto je vlastne tá kľúčová postava v evanjeliu. Keď sa rozprávame o identite, a rozprávame sa o identite, ktorú máme uloženú v Bohu, v Ježišovi Kristovi, jeho synovi, tak potrebujeme poznať, kto je tá hlavná postava, aký je jeho charakter, čo robí, kým je a ako žije. A teda pozrieme sa na to, kým sme v Ježišovi Kristovi a budeme hovoriť o identite v Ježišovi Kristovi. Tá identita Božieho syna, Božej dcery, a ver tomu, že to zmení tvoj život. Že táto identita Božieho syna, Božej dcery zmení tvoj život. To je pravda, ktorá je v Božom slove a dneska si budeme hovoriť, kto si ty, kto som ja a kto je Boh. A my sme stvorení ako človek, ktorý má telo, ducha aj dušu a na to, aby sme sa mohli pozrieť, že prečo sme takto stvorení, potrebujeme poznať toho, ktorý nás stvoril, aký mal zámer, prečo nás stvoril, takto ako nás stvoril, čo tým zamýšľal. On je napísané v Božom slove, on povedal, že stvoril som vás na náš obraz. Pán Boh je trojica, on je Boh Otec, Boh Duch Svätý a Boh Syn. A že on nás stvoril na svoj obraz. Takže my sme boli stvorení na obraz lásky a byť ukotvený v tomto obraze, vedieť, že čo to znamená byť stvorený na Boží obraz, na obraz lásky. Potrebujeme poznať, kto je Boh, aby sme vedeli, na aký obraz sme boli stvorení, aby sme toto vedeli prijať o sebe. Pretože častokrát naše pohľady na seba sú ako cez nejaké zrkadlá, keď ste boli niekedy v týchto divotvorných, nejakých iluzionistických miestnostiach, kde sú rôzne zrkadlá, ktoré nám rôzne menia postavu a my sa potrebujeme pozerať na seba tak, ako nás vidí Pán, ako nás vidí Boh, cez tú identitu Ježiša Krista. Takže dnes budeme hovoriť o našej identite. A naša identita nie je definovaná denomináciou alebo cirkvou, v ktorej sme, ale naša identita je definovaná v Ježišovi Kristovi. Cirkev je definovaná ľuďmi, ktorí sú v tej cirkvi. Čiže cirkev tvoria ľudia a ľudia, pokiaľ sú na Boží obraz, tak by mali byť definovaní tým, kým je Kristus. Ježišovi Kristovi. Lebo Pán Ježiš Kristus prišiel na zem, aby nás zjavil tú pravú identitu, aby nás voviedol cez Božiu lásku do tej identity Božích detí, Božích dcer a Božích synov. My sme boli stvorení na Boží obraz. Na obraz lásky sme boli stvorení. A cez Pána Ježiša sme posvetení a vstupujeme do tejto identity. A jedine jeho láskou sme požehnaní a ospravedlnení. A teda dnes budeme hovoriť o tejto identite, takže Vládko, dávam ti ďalej slovo. Dík, Pali. Sme si našli aj takú definíciu, že čo tá identita vlastne je a sú také dve potenciálne definície, jedna je kratšia a druhá dlhšia. Ktorú chcete počuť? Môžete si vybrať. Obe. Čo vybrať? Obe? Tak tá dlhšia. No. Identita sa definuje ako súbor charakteristík, vlastností, presvedčení a príslušnosti, ktoré definujú, že kto človek vlastne je, ako vníma sám seba v porovnaní s ostatnými. Je to dynamický koncept, ktorý spája vnútorné prežívanie jedinca s jeho zaradením do sociálnych skupín. Takže nejak toto nám našlo. Veríte tomu, že vaša identita môže nejako vplývať aj na nejaký druh závislosti? Určite. No a týmito myšlienkami sme sa tiež inšpirovali a teraz by sme sa na to pozreli tak hlbšie, že pokiaľ troskotá naša identita a my sa nevidíme jasne, budeme žiaľ vtedy ostávať na nízkej úrovni, na ktorej sme sa ako keby zasekli.
a každá jedna závislosť býva spojená aj s nesprávnou identitou. Je spojená taktiež s nízkym pohľadom na seba samého a s tým, že osoba nevidí svoju hodnotu, nevie, kým vlastne je. Často sa závislosť môže spájať aj s nejakým zlým duchom, ale oveľa hĺbší koreň je skôr v tom, že ten človek má narušenú identitu. Pán Boh nám na to hovorí, že On nás pozná, vie, kým sme, vie, kam smerujeme a On chce byť svetlom, v ktorom budeme môcť kráčať. Hovorí, že za nás zaplatil a vyviedol nás z našej temnoty do Jeho svetla, pretože nás miluje. A keďže máme vôľu, môžeme sa rozhodnúť, či to chceme prijať, či v tom budeme kráčať a či si to vybereme za naše vlastné. A keď sa pýtate prečo, tak lebo On to povedal vo svojom slove. A máme aj pár výňatkov z písma, čo hovorí Boh o slobode, či už od závislosti, útlaku alebo čohokoľvek. A napríklad v Rímanom sa môžeme dočítať, že sme oslobodení od moci hriechu v Kristovi, ďalej, že sme slobodní od zákona hriechu a smrti, alebo že v Kristovi sme víťazi a Kristus je v nás a my sme v ňom. Takže toto je taká pravda podľa Božieho slova, ktorú keď uchopíme, tak príde to, čo nám vybojoval Pán Ježiš. Máme také porovnanie imunity versus identity. A tá imunita, taká definícia, že je to vlastne súbor, je to komplexný obranný systém organizmu, ktorý chráni telo človeka pred vírusmi, baktériami, plesňami a všetkým tým, čo ho môže ako keby napádať a ničiť. A keď to tak konfrontujeme s identitou, tak správna identita proste v Bohu nás chráni pred všetkými dobovými proste nezmyslami, pred blúdmi, pred sektárstvom, pred zvodmi posledných čias a pred akýmkoľvek proste útlakom, ktorý spôsobuje tento svet. No, teraz máme takú tému, alebo takú oblasť, kde sme vlastne zobrali takú inšpiráciu, kde identita vplýva na našu sebalásku. Keď máte nejakú skúsenosť, či už viery alebo náboženstva na sebalásku, tak môžete povedať, ale ja som sa v tejto oblasti ako keby moc nenašiel, že mne náboženstvo moc neukázalo na sebalásku, skôr na také obmedzovanie. A my sme k tomu našli ako keby nasledovný verš. Boh si našiel čas, aby starostlivo vytvoril každý malý detail, ktorý ťa robí tým, alebo teda tou, kým si. On ťa vidí takú, aká skutočne si a miluje ťa bez podmienok. Nechaj túto pravdu vsiaknúť, neutekaj pred ňou, ani sa pred ňou neskrývaj, ani ju neignoruj. Požiadaj Ježiša, aby ti pomohol uveriť tejto pravde a urobiť ju tvojou neudeliteľnou súčasťou. Keď skutočne príjmeš svoju identitu v Ježišovi, tak sa oslobodíš od klamstiev, ktoré ťa môžu ťahať dolu a nájdeš odvahu čeliť každej skúške. Takže toľko sebaláske. No. A máme také zamyslenie ohľadom Božej lásky a našej identity. Myslíte si, že nás Pán Boh miluje? Áno. Áno. No, aj my si to s Pálim myslíme, ale máme takú kritickú otázku, že prečo napriek tomu, že nás Boh miluje, je tak veľa kresťanov, ktorí aktívne praktizujú svoju vieru a sú poviazaní či už depresiou, úzkosťami, smutkom, beznádejou, migrénami, nespavosťou, skrátka strašne veľa zlých vecí zažívajú aj napriek Božej láske. Že prečo ten ich problém aj napriek tomu ostáva. Môj ľud hynie, lebo nie je poznania, lebo si nevyvolili poznania. Ozeáš. Amen. Čiže absencia pravdy alebo slova. Hej. No, pokiaľ na kresťanov doliehajú mnohé z týchto spomenutých trápení, tak môžeme si pripadať tak, že v našom živote je ako keby nejaký múr alebo bariéra, ktorý nás oddeluje od Boha. Tento múr nám bráni alebo zadržiava akoby svetlo, ktoré nemôže prúdiť do každej oblasti nášho života a preto častokrát môžeme žiť akoby v tme. Tento pomyselný múr nás oddeluje od toho, po čom túži naše srdce
ale Pán Ježiš prichádza a on je tým, ktorý prináša riešenie. On častokrát nezhodí ten múr na jedenkrát za malý moment alebo za jednu modlitbu alebo pre jednu modlitbu, ale on má riešenie a do toho spomínaného múru vie urobiť ako keby nejakú dieru alebo tunel, cez ktorý preniká to jeho svetlo a on je schopný osvetľovať tie oblasti, ktoré sú v nás pod vplyvom tmy. Takže Pán Ježiš dokáže každú tú oblasť, ktoré u nás v zajatí tmy, dostať pod vplyv svetla, požehnania a priniesť do nej život. No. Ja by som chcel doplniť, alebo nie doplniť, ale pozrieť sa na identitu z druhej Timotejovi, z druhého listu Timotejovi z 2. kapitoly, kde je pár takých zaujímavých pohľadov na identitu, kým sme. A teda prvým bodom, ktorý dnes spomeniem, je identita dieťaťa. A identita dieťa predpokladá sa, že má nejakých rodičov, či ich pozná alebo nie, stále má niekoho, kto je jeho rodičom. A teda je to nejaká rodina, nejaký podiel. A prečítam aj ten verš z 2. Timotejovi 2. kapitola, 1. verš. Ty teda, syn môj, posilňuj sa milosťou v Ježišovi Kristovi. Máme to tam jasne hneď spomenuté, že je to o milosti, ktorú potrebujeme prijať, a je to o identite v Ježišovi Kristovi. A to je jedine milosťou. A ďalší verš, ktorý tiež veľmi to doplňa, je Filipanom 4. kapitola, 13. verš. Všetko môžem v Kristovi, ktorý ma posilňuje. Zase, máme sa posilňovať, máme budovať naše posilnenie, máme naše svaly, tak ako keď chodíme do posilky, tak budujeme svoje fyzické svaly a máme sa aj v tom duchovnom rozmere posilňovať našimi duchovnými svalmi v Ježišovi Kristovi, a to za pomoci milosti, že je to zvláštne, ale tá Božia milosť, lebo veľa vecí my nedokážeme sami v tej duchovnej oblasti si vydobiť a potrebujeme to prijať. A to môžeme prijať jedine skrze milosť. To znamená, že prichádzame k tomu trónu milosti a povieme, že ja s týmto neviem pohnúť, Páne, pomôž mi s tým. A vtedy on prichádza a začína s tým hýbať a vidíme potom, že sa dejú nejaké veci. A teda, keď sa vrátim späť k tomu, že čo to znamená byť tým dieťaťom, tak dnes často počujeme, že všetci sme detky Božie. Ale rozdiel medzi Božím stvorením a dieťaťom je v tom, že všetci sme Božie stvorenie. Boh stvoril svet, Boh stvoril na počiatku, keď sa spustili stopky, tak je čas, začalo to plynúť, hej? A v tom čase teda stvoril nebo, priestor, kde vlastne to všetko umiestnil, potom stvoril zem, kde vytvoril ten priestor, potom stvoril aj človeka a tam umiestnil človeka do záhrady. Čiže vlastne on stvoril na svoj obraz. A teda Božie deti, nie všetci sme Božie deti. Božie deti sme len vtedy, keď máme identitu, že Boh je náš otec, keď sa identifikujeme, a to môžeme spraviť tým, že príjmeme Pána Ježiša Krista, že on je ten Boží syn a my máme identitu v ňom a sme potom Boží synovia a Božie dcery. Čiže ako vstúpiť do tej identity Božieho dieťaťa, to sa stáva tak, keď príjmeme vládu Božieho kráľovstva do svojho života. Božie kráľovstvo je tam, kde vládne Boh, kde vládne Pán Ježiš. A človek sa narodí do nejakej rodiny. Že všetci sme sa narodili v nejakej rodine, nejakým rodičom. A naša identita je z časti definovaná aj tým, kde sme vyrastali, v tom prostredí, v ktorom sme vyrastali. A ja teda som sa narodil do rodiny mojich rodičov a nenarodil som sa ako Germán, a Germán sa narodil ako Kulifaj. Čiže každý máme nejakú identitu a keď chceme prijať tú Božiu identitu, tak my sa potrebujeme narodiť do Božieho kráľovstva, do tej Božej rodiny. A mať toho Otca v nebi. To sa stáva cez to, že sa človek narodí znova, alebo znovuzrodenie, keď sa redefinuje tá naša identita. My sme sa narodili na tento svet, našim rodičom, naše telo, a my sa potrebujeme narodiť duchovne do tej duchovnej rodiny, ktorou je tá Božia rodina, Božie kráľovstvo, kde vládne Otec, jeho Syn, Duch Svätý, a my sme potom Božie deti, Boží synovia a Božie dcery. A teda ako? Tak existuje Boží spôsob, existuje Božia cesta. A je to v Jánovi, v 3. kapitole, v 3. verši napísané, keď sa Nikodém stretával s Pánom Ježišom a mu hovoril: Amen, amen, hovorím ti, ak sa niekto nenarodí znova, nemôže uzrieť Božie kráľovstvo. My chceme vidieť Božie kráľovstvo, my nechceme ho len vidieť a pozdravovať z diaľky: ahoj Božie kráľovstvo, alebo že sme na ceste, ale my chceme už byť v ňom.
My chceme byť v tom Božom kráľovstve a inde je napísané, že Božie kráľovstvo je medzi vami, keď vládne v našom srdci Pán Ježiš. Ježiš mu inde hovoril, amen, amen, hovorím ti, ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. Takže spôsob, ako legendárne vojsť pod tú Božiu vládu, pod to Božie kráľovanie, je narodiť sa z vody a z ducha a prijať tú identitu. A teda všetci sme na nejakej ceste, všetci sa nachádzame na ceste a keď sa nám zdá, že Božie kráľovstvo je ďaleko, tak to vyjadruje to miesto, kde sa my nachádzame. To určuje vlastne tú vzdialenosť od toho Božieho kráľovstva, že sme blízko a Božie kráľovstvo je tu, že my ako keby cestujeme po našich cestách a niekedy sa nám zdá Božie kráľovstvo, že je blízko, niekedy je ďaleko a je to o tom, že či my do neho vstupujeme alebo vystupujeme von z tých hraníc toho, že toto je pod tou vládou Pána Ježiša Krista, tomuto vládne v tejto oblasti v mojom živote a toto, to si teraz nejak sám poriešim, že my vtedy vlastne vychádzame z tej Božej vlády, toho Božieho kráľovstva, čiže opúšťame tie hranice v našej slobodnej vôli, čiže je to vždy naše rozhodnutie. Takže ako to býva na týchto sociálnych sieťach, že POV, to je point of view, takže to je vždy, je to o tom pohľade, o tom mieste, kde stojíme, odkiaľ sa pozeráme. Tak som hovoril o deťoch. Ja mám takú detskú historku z mojej práce, ja robím v nemocnici a raz hospitalizovali jedného 15-ročného mládenca a on mal už za sebou aj kriminálnu skúsenosť a vyjadril sa na adresu svojich rodičov, že je strašne nezodpovedné a kruté, keď sa ľuďom, ktorí nemajú vôbec žiadne zázemie, zabezpečenie ani žiadne priestory, podarí dostať teda od Pána Boha mnoho detí a ich bolo tuším niečo cez 10, mnoho z nich bolo aj chorých a mal teda mladších súrodencov, ktorí museli byť z tej rodiny vyňatí alebo vybratí našťastie a boli ponúknutí na adopciu, čiže boli vybratí z tej predošlej rodiny, z tej dysfunkčnej, z tej veľmi slabúčkej a boli pridelení ľuďom, ktorí mali všetko potrebné k tomu, aby tým detičkám poskytli plnohodnotný, kvalitný a proste život na úrovni. Čo je veľmi dobré a tí jeho súrodenci sa vlastne už stali ako keby súčasťou novej rodiny, nového rodu a podobnú vec vlastne urobil Pán Boh aj s nami a dal nám k tomu aj veľa takých zaujímavých veršov z písma, na ktoré sa môžeme pozrieť. Či už v Jánovi 1.12 je napísané, že sme Božie deti a potom v Efežanoch, že Boh nás vyvolil a predurčil k synovstvu, ďalším Efeským, že sme dedičmi Božích záslúbení, máme prístup k Božiemu kráľovstvu, sme Božím dedičstvom a v Rímanom sa píše, že dostali sme ducha adoptívneho synovstva, v ktorom voláme Abba Otče a sme predurčení k tomu, aby sme sa skrze Ježiša stali jeho adoptívnymi synmi a dcérami. Tieto verše, ak budete teda chcieť, tak vám samozrejme aj dáme. A všetko toto hovorí ako keby o tom, že Boh to s nami myslí vážne a že má pre nás zasľúbenia, ktoré z jeho strany sú veľmi štedré a bohaté a chce, aby sme ich vierou prijímali. Takže môžeme sa rozhodnúť, odpovedať na Božiu štedrosť. No, tak toto by bola ako keby prvá časť a no, tak super, že ste sa vrátili z tej prestávky všetci. Možno vás je ešte viac. Tak keď už sme mohli počuť o tom znovuzrodení, tak je také základné rozdelenie, ten adamovský starý človek, on je ako keby zakotvený v tých starých telesných žiadostiach svojho tela, oni ho zvyknú ovládať a ten nový človek je Kristovi, čiže je vedený tým duchom svätým. A z pohľadu identity, keď sa zameriame na to telesné, identita, ktorá je zakorenená v tom telesnom zmýšľaní, to je to, kde sme doma, v tej telesnosti, tak nás vedú tie žiadosti tela a pre Božie veci, ako je Božie vedenie, modlitby a potreby, ktoré sú na Božom srdci, tak sme vnímaví len občas, alebo tak slabšie, nevidíme ich, a sme zameraní skôr na to telesné. Ale pokiaľ je naša identita zakorenená v tom, že nás vedie duch,
tak naša ochota a schopnosť počuť a vnímať Boha, či už cez Ducha Svätého, jeho hlas, ochota modliť sa tam, kde je to treba a vnímať proste to Božie vedenie je úplne bežná, prirodzená, prichádza to ako keby veľmi často. No. A to je jeho práca v nás, že nás uschopňuje, aby sme boli ochotní plniť Božiu vôľu. A Pán Ježiš na to hovorí, že blahoslavení sú tí, čo počúvajú a zachovávajú jeho slovo. Také trefné slova z písma, tak v Hebrejom 13.5 sa píše, že Boh nás nikdy neopustí ani nezaprie. Vo Filipanom sa môžeme dočítať, že Boh nám dáva pokoj, ktorý presahuje všetko chápanie, alebo v tej istej knihe Filipským, Boh nás zásobuje všetkým, čo potrebujeme. Tak to sú také štedré zasľúbenia. A chcem sa spýtať, či viete o nejakom ovoci Ducha Svätého. Napadá vám niečo? Láska. Radosť. Pokoj. Hrozno. Áno. No to sú 4 a mohlo by ich byť buď 9 alebo 12 podľa zdrojov, ale údajne sú neobmedzené, takže je ich vraj veľmi, veľmi veľa. Ale ešte k tým oficiálnym patrí Vernosť. Amen. Sebaovládanie. Rozum. Trpezlivosť. Viernosť. Krotkosť. Vy ste to všetko vymenovali. Presne. Hej, aj tá tichosť, zhovievavosť a čistota. Takže dobrý ste. Môžeš je zopakovať, nech máme aj zaznamenané. Takže dokopy je to láska, radosť, pokoj, trpezlivosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, skromnosť, zdržanlivosť, zhovievavosť, čistota a tichosť. Ideálne u jedného človeka, nie u všetkých. Keď sme pri tej identite, tak opakovanie je matkou múdrosti. Takže rodičovstvo. No, tak môžeš povedať to. No a teraz ja vás chcem zobrať do ďalšej časti. Jonáš, otázka? Čo je tichosť? Keď si potichu. Tak keď sa ovládneš, vieš, že niekto ťa vytočí a ty sa ovládneš a nebudeš napríklad. Tak si zober, že napríklad Pán Ježiš, keď bol už zajatý, že už išli ho riešiť, vyšetrovať, tak oni mu kladli kopec otázok a on nepovedal nič, bol ticho. A mohol argumentovať, mohol im hovoriť, ale takto a takto, on by mal na toto múdrosť, ale bol potichu. Prehovoriť pravý čas, alebo... Hej, presne tak. Prehovoriť v pravý čas. Tak ďakujem Jonáš za otázku. Píšem si bodík. Nie sme na biblickom update dneska. Keď som hovoril pred chvíľou o tom, že to je identita, že byť Božím dieťaťom, dieťa má rodiča, otca a dieťa očakáva, že ho niekto obíme, že ho niekto príde, pomojka, že to je, my očakávame tú Božiu lásku v tej Božej rodine tým Božím spôsobom, aby sme zažívali tú lásku, to objatie, tú blízkosť. Ale zároveň tá identita, keď to premostím, keď zoberieme muža, ktorý je človek, že teraz zoberieme si muža, ktorý je hlavou rodiny, je zamestnaný v nejakej práci, je otcom, je vlastne súrodencom svojich ďalších vlastne bratov, sestier, z rodiny, z ktorej on vychádza. Zároveň, dajme tomu, je v tej práci riaditeľom, že toto všetko určuje jeho identitu, ale je to stále tá istá osoba, stále istý človek. Takisto máme byť ako deti, máme byť tými deťmi v Božej identite a zároveň, keď vstúpime do toho, ako som hovoril o tom Božom kráľovstve, keď vstúpime do toho Božieho kráľovstva, tak to znamená, že my vstupujeme aj do tej Božej armády a vstupujeme ako vojaci. A tá Božia armáda, to sú veci, ktoré vyžadujú výcvik, disciplínu a čo je úlohou vojaka? Môžete povedať, alebo Jonáš. Poslúchať rozkazy. Bojovať a brániť. Poslúchať rozkazy, bojovať a brániť. Brániť. Bojovať a brániť, bojovať. Nikdy to nevzdať. Disciplína, výborné. Apoštol Pavol píše v tom 2. liste Timotejovi, v 3. a 4. verši: Spolu so mnou znášaj utrpenie ako dobrý vojak Ježiša Krista, kto bojuje, nemieša sa do záležitostí všedného života, aby sa zapáčil veliteľovi,
ktorý ho najal do služby. A my keď bojujeme, keď sme v tej Božej armáde, to znamená, že buď sme na strane tej Božej armády, identifikujeme sa ako vojaci Pána Ježiša Krista, to znamená, že tí ľudia, ktorí nie sú v tejto armáde, sú našimi nepriateľmi. Že je tu nejaký protivník, ale náš boj nie je proti telu a krvi, ale proti mocnostiam v nebeských oblastiach. Čiže teraz nemyslím na ľudí, že ty nepoznáš Pána Ježiša Krista, že ty si môj nepriateľ. To nebolo myslené tak, to je myslené, že proti tým mocnostiam, proti tým duchovnostiam, čo znamená, že nie je to možno príjemné veľakrát byť v tej identite vojaka, no to znamená, že keď my už vstúpime do toho, že sme v Božom kráľovstve, sme Boží vojaci, Božie vojačky, tak vlastne to znamená, že my sme v nejakom boji stále. A prichádzajú nejaké súboje a boje a zápasy a my bojujeme, ako ste to aj povedali, že vyžaduje to nejaký boj. A apoštol Pavel hovorí aj o nejakej obrane, my máme mať tú výzbroj. Máme mať príľbu spasenia, máme mať pancier spravodlivosti, opasok pravdy, meč Ducha Svätého a máme mať aj sandále na pohotovosť, na ohlasovanie evanjelia. Čiže máme byť vyzbrojení, čiže my nie sme ponechaní na pospas, ako že dobre, už si v Božej armáde, tak zhynieš, pretože si slabý, ale my máme nejakú výzbroj, my si tú výzbroj potrebujeme obliecť, my si potrebujeme zobrať na seba a tá identita teda vojak plní tú vôľu toho, ktorý ho poslal. A keď sme vojaci Pána Ježiša Krista, tak plníme jeho vôľu Otca, lebo on robil vždy to, čo proste mu povedal Otec. On nikdy nerobil, keď tu bol na zemi medzi nami, tak on nerobil niečo, čo on chcel, ale on robil jeho vôľu, konal. Takže ako môžeme bojovať, keď nepoznáme Božiu vôľu? My potrebujeme poznať, čo je Božia vôľa. My môžeme byť v tej Božej armáde len vtedy, pokiaľ my tam budeme aj tak, môžeme tam byť aj tak, ale my potrebujeme poznať, aké sú úlohy, aké sú role, že čo máme robiť vlastne. Máme teraz ísť, máme tiahnuť, je to Božia vôľa, mám teraz ísť niekam na nejaké miesto, niečo robiť, alebo nie. Ak pôjdem a nie je to Božia vôľa, tak môžem pohorieť a potom to vyzerá, že však on je kresťan a modlil sa a nič sa nestalo. Povedal ti to Pán, je to Božia vôľa pre ten čas, že my niekedy vstupujeme do vecí, ktoré nie sú práve pripravené, my potrebujeme počúvať na ten Boží hlas, na to vedenie Ducha Svätého a plniť tú vôľu Otca. Je to rozkaz a rozkaz je aj milujte sa navzájom. A to je imperatív, nie je to len, že ak chceš, tak môžeš niekoho milovať. A my máme byť ako vojaci, ktorí milujú, ako deti, ktoré sú v láske. Takže je tam tá láska, je tam láska Božia, láska Kristova a je tam Kristus, ktorý žije v tebe, pokiaľ ho príjmeš a pozveš do svojho života. A teda je to aj výsada vstúpiť do služieb kráľa. Že ako bojovať pre kráľa, to je také celkom VIP. A je to VIP bojovať pre Pána Ježiša, byť jeho vojakom? Amen. To by možno, že aj každý chcel byť tým vojakom Pána Ježiša Krista, že to je naozaj, že on je král kráľov, Pán pánov a teda keď bojujeme pre neho, bojujeme za neho v jeho mene, tak proste sme na tej strane víťazov, lebo Pán Ježiš zvíťazil, on porazil smrť a pokiaľ sme si prečítali Bibliu, tak vieme, že na konci ako to skončí. To skončí víťazstvom. Takže vlastne oplatí sa byť v tej armáde Božieho kráľovstva a bojovať za to kráľovstvo, rozširovať ho. A teda zároveň to vyžaduje disciplínu a poslušnosť. My potrebujeme byť poslušní a na to, aby sme mohli byť poslušní, my potrebujeme vedieť čomu alebo komu a potrebujeme vedieť teda rozumieť. Samozrejme, že aj diabol pozná písmo a možno, že ho vie citovať možno, že aj lepšie ako niektorí ľudia z nás tu, že on proste ho pozná. A my, aby sme neboli zvedení, oklamaní tým nepriateľom, my potrebujeme vedieť, čo je napísané v Božom slove, lebo aj Pánovi Ježišovi hovoril, ale vedieť napísané. A on povedal potom druhú časť, áno, ale, a doplnil to, lebo to bola iba nejaká časť, ktorú on vytrhol z kontextu. Tým pádom my potrebujeme poznať, my potrebujeme vedieť, na čom stojíme, na tom Božom slove. A teda jedine, keď sme v tom Božom slove, keď sme v Ježišovi Kristovi, vtedy sme na tej strane toho víťaza ako vojaci Pána Ježiša. Amen. Teraz taká oblasť, keď sa pozrieme na identitu Pána Ježiša a jeho vzťah s Otcom, tak Ježiš v Jánovi 5.19 hovorí a Ježiš im povedal, amen, amen, hovorím vám, syn nemôže robiť nič sám od seba, len to, čo vidí robiť svojho otca. Lebo čo robí otec, to podobne robí aj jeho syn. Taký špeciálny výraz, identifikovať sa,
to urobil Pán Ježiš so svojím otcom, on sa s ním úplne identifikoval a znamená to stotožniť sa s niekým alebo s niečím, mať rovnaký názor a cítiť podobne a vidieť tak, ako vidí ten druhý. Takže Pán Ježiš sa úplne identifikoval a stotožnil s otcom, aby prijal vlastne jeho vôľu. A jeden slávny evanjelista o Ježišovi povedal, že Pán Ježiš je zjavenou Božou vôľou. Čiže Ježiš vlastne zjavuje to, čo chce robiť Otec a tak to aj robil cez neho, keď bol na tejto zemi. A teraz to robí cez tých ľudí, ktorí ho prijali za svojho pána. Kto to povedal? Čo? Slávny evangelista, kto to povedal? Bol to Reinhold Bonke. No, Bonke to bol. No a ako to vyzerá s identitou, keď už je v praxi, skrze Božie slovo? Poznáte niekto knihu Prísloví? Je taký verš 4.20, ak chcete, môžete povedať, čo tam je napísané, ak nájdete v Biblii, alebo povieme my. Je tam napísané, že syn môj, dcera moja, dávaj pozor na moje slova, naklon svoje ucho k mojim výrokom. A pokiaľ splníme náš podiel práce v tej praxi a pozrieme, naštudujeme si Božie slovo, budeme vedieť a poznať tie verše z písma, ktoré hovoria o našej identite, tak bude to mať za následok, že identita v Ježišovi bude našou súčasťou. My budeme ako keby v ňom a on bude v nás, nie ako siroty, ale ako Božie deti. Pán Ježiš v Jánovi 15.7 povedal, že ak zostávate vo mne a ak moje slová zostávajú vo vás, proste čo len chcete a stane sa vám to. Je to veľmi povzbudivé zasľúbenie, hlavne pre ľudí, ktorí či už chodia s Pánom, poznajú ho a túžia byť poslušní jeho slovu. Vedeli by ste sa s tým napríklad stotožniť, že vedeli by ste proste pýtať od Boha niečo na základe jeho slova? Áno. Takže na to slovo musíme poznať. Preto je dobré sa ním tak zapodievať. Mám tu pár veršov, napríklad v Timotejovi sa píše, že v Kristovi sme oslobodení od ducha strachu, alebo vo Filipským, že Boh nám dáva pokoj, ktorý prekonáva všetko chápanie a chráni nás pred strachom, alebo že sme chránení a Boh je našim pastierom, on nás prevedie aj temnými časmi. To je legendárny žalm 23. Máte rady nejaký žalm? Páči sa vám niečo zo žalmov? 119. 23? 91. No, ten 119, ten má tuším Najdlhší. 28 minút. To je najdlhší žalm z celého písma. Má 91. Ja mám rád 27. 17. je zase najkratší. Ten má len asi 10 slov. Myslíte si, že Pán Ježiš túži potom, aby sme poznali pravdu, aj čo sa týka našej identity? Amen. On v Jánovi, v tom evanjeliu, v 17. kapitole povedal, že Otče, osláv svojho syna, aby syn oslavil teba, tak ako si mu dal moc nad každým telom, aby všetko, čo si dal ty jemu, im darovalo večný život, akože tým jeho učeníkom. A večný život je v tom, aby poznali teba, jediného pravého Boha, ktorého si poslal, Ježiša Krista. No, keď sa teda spätne vrátime, že v čom je večný život? Viete povedať z tohto úryvku? Poznať Boha. Amen. A taký ten najpraktickejší spôsob je poznať ho skrze Božie slovo. A ja verím, že Ježiš chce, aby sme poznali pravdy, ktoré sú teda napísané v nebi o nás, aby sme ich mohli uchopiť a podľa nich aj žiť, aby sme v nich mohli kráčať. A také, povedzme, najsilnejšie veci, čo Ježiš povedal, alebo teda jeho nasledovník apoštol Pavol v Rimanom, že sme ospravedlnení v Kristovi a už nie sme odsúdení, máme prístup k Božiemu zmiereniu, Boh nás oprávňuje a pripisuje nám spravodlivosť, alebo sme slobodní od odsúdenia.
Toto sú také povzbudivé veci, ktoré nás vlastne zbavujú či už hanby alebo potupy viny a môžeme veriť, že Boh má s nami proste ďalší a ďalší plán na základe toho, že je schopný nám stále odpúšťať, lebo je to akoby jeho prirodzenosť. Čo, či? Mám dačo. Ja by som ďalej pokračoval z toho druhého Timotejovi, z druhej kapitoly. A teraz by som chcel povedať vám o identite zápasníka. Častokrát život kresťana nie je len tak, že OK, že som kresťan, všetko už je v pohode, som na strane víťazov, ale často prichádzajú zápasy do našich životov. A apoštol Pavol to písal v liste Timotejovi, ak niekto preteká, nedostane veniec, ak nepreteká podľa pravidiel. Čiže sme na nejakej pretekárskej dráhe, možno sedíme vo formuli, alebo pretekáme v tých klasických olympijských tých disciplínach, že bežíme, alebo plávame, alebo neviem, strieľame zo vzduchovky, alebo čo tam oni robia. A vždy sú tam teda nejaké pravidlá. Nemôžeme na plávanie strieľať zo vzduchovky, nemôžeme si zabehať na tú vodu, že možno Pán Ježiš by to vyhral, že by chodil po vode, by to prebehol celé. Ale že vždy sú nejaké pravidlá. Určite majú nejaké pravidlá aj tie zimné športy, že je tam ten curling, že sa s tými kameňmi, ja teda tomu nerozumiem, ale že sú tam nejaké pravidlá, podľa ktorých sa preteká. A my teda, ak chceme pretekať a chceme získať ten veniec, ten bobkový list, ktorý nie je dobrý iba do Šošovice, do Privarku, ale Rímania to mali ako pre víťazov, ale teda on to písal v tej dobe, tak preto tam je, že kto nepreteká, nedostane ten veniec. A dnes by sme možno povedali medailu alebo niečo iné. Možno, že nejakú odmenu na sociálnych sieťach, alebo neviem, čo sa teraz tak, kvôli čomu ľudia pretekajú. Každý preteká za niečo, kvôli niečomu. A teda je dôležité pretekať podľa nejakých pravidiel. A on tu vyzýva, že je to zápas. Hej. Niekedy je to zápas, iba si otvoriť Božie slovo, Božie slovo alebo písmo, Bibliu. Niekedy to je fakt zápas sa prinútiť niekam ísť na nejakú akciu, alebo prichádzajú protivenstva a my zápasíme o tú našu účasť tam alebo tam. Že niekedy už sa aj rozhodneme, človek nastúpi na opačný vlak. Proste aká náhoda, že sedím v opačnom vlaku, keď som mal ísť do jedného mesta, kde to je tá vec, a ide úplne opačným smerom. Sú to zápasy, ktorými každý prechádzame, že určite ste zažili v rôznych oblastiach rôzne zápasy. A teda športovec získava ten veniec, pokiaľ preteká podľa pravidiel. A podľa pravidiel pretekať neznamená sedieť niekde na gauči a pozerať sa na televízor na ten šport, ale ísť na ten zápas a že sadnúť si a pretekať podľa tých pravidiel. Že pokiaľ šach nebude hrať, to je tiež na šport, že pokiaľ šachisti nebudú hrať ten šach podľa pravidiel, podľa tých pravidiel, tak vlastne tá hra nebude na zmysel, tá figurka potom si berú, čo chce. A teda, možno, že by jedným ťahom koňom zobral toho kráľa hneď v prvom kole, tomu druhému superovi. To by bol faul. To by bol faul, alebo šaul. A teda sú nejaké pravidlá, aj v Božom kráľovstve existujú nejaké pravidlá. A Pán Ježiš povedal, že sú dve najväčšie, keď sa opýtali, že koľko tých prikázaní, povedal, že sú dve najväčšie. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého a budeš milovať svojho Boha nadovšetko celým srdcom. Keď som to veľmi teraz tak parafrazoval, zhrnul, ale že boli dve. Predtým Mojžiš prišiel s 10, Pán Ježiš to dal na dve. Proste to zhrnul, že Mojžiš to priniesol na tablete a Pán Ježiš to iba povedal a bolo vybavené. Takže čo je dôležité v tom zápase, že zápasíme, ale nezápasíme sami. Pokiaľ máme tú identitu toho zápasníka, Ježišovi Kristovi, ako vojak Ježiša Krista, tak aj zápasník Pána Ježiša Krista. A keď sme v tej identite, že on je s nami, my nie sme v tom sami. Keď ho pozveme a sme spolu s ním v tej jeho identite, tak sme naozaj ako víťazi. Pán Ježiš víťazil. Amen? Amen. Poďte, Vládko. No a keď bola reč o tom víťazstve, jeden z takých svetov, alebo biblicky známych príbehov je príbeh o Gideonovi, alebo Gedeonovi. Mne je sympatickejšie to druhé. Viete niekto, kto to bol, tento muž? Skúste povedať. Môžem aj ja? Môžeš. Dám ešte priestor publikum. Zavoláme 50/50. Gideon bol taký mladý muž počas obdobia, keď Izrael zažíval taký útlak a útočili na ňo tie okolité proste nepriateľské národy. A Gideon sa proste snažil uísť. On bol taký, Biblia hovorí, že bol taký neistý,
bojazlivý a mal také zajačie úmysly. Prišiel za ním anjel Boží alebo anjel Pána a pozdravil ho takým veľmi vznešeným pozdravom. Chcete niekto skúsiť, že čo to mohlo byť? Buď pozdravený, udatný hrdina. Amen. Áno. Takmer dokonalé. Ja len upravím. Hospodín s tebou, udatný hrdina. A nebolo to ani v budúcom čase, ani v minulom, bolo to v súčasnosti. Ešte vtedy, keď sa Gedeon videl ako taký utečenec, taký nešťastník, proste bol frustrovaný, utrápený a nevidel vôbec proste žiadne svetlo na konci tunela. A on tento Boží pozdrav a Božie zasľúbenia zobral vážne a on vstúpil naozaj do tej identity, ktorou ho ako keby označil Boh. V tej dobe dal Pánu Bohu také ako keby výzvy, lebo potreboval si overiť, či naozaj ku nemu hovorí Boh. Tak sa ho opýtal na 3 veci a Boh mu ich všetky 3 potvrdil. On na tú dobu použil taký, na ten čas, taký typický ako keby nástroj, čo tam zvykol byť dosť častý. Ale keby to bolo v dnešnej dobe, tak Boh ku nemu pošle najskôr nejakú SMS-ku alebo použil by nejaký taký moderný prístroj ako mobil alebo tablet. Gedeon si vtedy položil také rúno z ovce alebo takú kožu z ovce a chcel, aby jedenkrát bola od rosy, druhýkrát, aby tam tá rosa nebola. Takže Boh mu potvrdil všetky tie veci. Takže nech tvoj tablet je vodevzdorný alebo tvoj telefón. No. A Gedeon vybojoval úžasné víťazstvo pre Izrael. On mal k dispozícii, ten Gedeon, 32 000 bojovníkov, ale Boh mu povedal, že musí ich zmenšiť, že ten počet sa musí masívne okresať a viete, koľko ostalo tých bojovníkov na konci? 300? Hej, bolo ich iba 300, kdežto viete aj koľko čítala nepriateľská armáda? 50 000 alebo viac? Áno, trošku viac, bolo ich 135 000 a proste Boh zobral toho Gedeona do takého procesu, že to nebolo z hodiny na hodinu, ale dával mu určité znamenia, proste hovoril k nemu aj v snoch a stále mu dával možnosť, aby si to ten Gedeon overil. A proste došiel do takého momentu, keď úplne až slepo veril proste Bohu a Boh spôsobil, že tá nepriateľová armáda bola uvrhnutá do takého zmätku a oni sami sa ako keby vyzabíjali a vojaci, ktorí boli s Gedeonom, tak vlastne vyhrali bez jediného zásahu alebo ich zákroku. Ešte mu Pán dal taký postup, že vybav ich iba faklami, týmito bubnami a nejakými krčami, ktorými mali zahasiť tie fakle. Čiže takýto strávnový postup, ale Gedeon dôveroval Bohu, takže uvidel víťazstvo a na 40 rokov bol vlastne Boží ľud Izrael oslobodený od útlaku nepriateľa, čo bolo slušné. Potom už keď Gedeon zomrel, tak asi zase proste prestali poslúchať, tak prišiel útlak. No, takže Gedeon toto všetko dokázal preto, lebo pochopil, že kým skutočnosť je v Bohu. A on mal nejakú minulosť a my ju máme tiež, alebo môžeme ju mať. A to, čo sme zažili, nás možno poznačilo, ale naša minulosť nie je oprávnená nás ani definovať, ani deformovať. Musíme vedieť, že to, ako sa ku nám správali a čo nám urobili, či už naši rodičia, alebo súrodenci, alebo nejaké autority, nás možno zranilo a môže to vyžadovať určitý čas alebo obdobie, kedy sa vyslobodíme alebo odstrihneme z nezdravých vzťahov, ktoré sú zakorenené v našom živote. To áno, ale musíme vedieť, že to nemá vplyv navždy formovať to, kým sme boli povolaní byť. Nie sme definovaní ani našou minulosťou, ani našim správaním, ani zlyhaniami, či problémami, nedostatkami, ani pocitmi, ani okolnostiami, ktoré sa nám dejú, ale môžeme urobiť takú voľbu a vybrať si a môžeme sa nechať definovať skrze Božie slovo a jeho pravdu. A on dal túto milosť a proste on všetkých tých, ktorí ho zobrali vážne, tak nejakým spôsobom pretvoril a premenil a túži to urobiť aj u nás, ak mu to dovolíme. Mám takú zaujímavú myšlienku poznačenú k tejto súvislosti a znie asi takto, že budúcnosť a trajektória celého nášho života, tak ako toho Gideona, závisí od toho,
či sme tým, kým Boh hovorí, že sme a či dokážeme presne to, čo Boh hovorí, že dokážeme. Takže chceme byť ako Gideon, chceme tak slepo dôverovať tomu, čo počujeme alebo čítame v Božom slove a nechajme tú pravdu, aby nás premenila na Boží obraz ako jeho deti. Keď chceš Môžem pokračovať a pripravené ešte ďalšie identity z druhého listu Timotejovi, z 2. kapitoly. A teraz by som vám chcel povedať o identite rolníka, hej, že to znie možno tak ako z tých starých čias za Československa nejaká jednotné rolnícke družstvo alebo niečo, ale identita rolníka, rolník pracuje a pracuje svojimi rukami a pracuje väčšinou tvrdo na to, aby videl nejakú úrodu. On pracuje na pôde a Pán Ježiš tiež hovorí o rôznych pôdach, že sú 4 typy pôdy, jedna je kraj cesty, ďalšia je kamenistá, potom je trnistá a potom je tá dobrá pôda, ktorá prináša úrodu. A každá akože z týchto prinášala nejakú úrodu, ale v inom svetle, že tam boli nejaké prekážky k tomu. A teda rolník pracuje, buď vyberá tie kamene, alebo neseje na kraj cesty, ale teda čo chcem z toho povedať, že tá identita toho rolníka, že rolník sa nasytí z tých plodov. A v tomto druhom liste Timotejovi, 2. kapitole 6. verš píše: rolník, ktorý namáhavo pracuje, má ako prvý dostať podiel z úrody. Čiže my sme sa tu pred chvíľkou rozprávali, aké sú to ovocie Ducha Svätého. Ja som povedal, že hrozné, ale sú aj rôzne iné, že láskavosť, dobrotivosť, že tam sú tieto ovocie a to by mal prinášať ten rolník. A my potrebujeme pracovať. Rolník pracuje, my máme pracovať na pôde svojho srdca, že to nie je len tak, že sa zrazu niečo zmení. Jedna vec je, že potrebujeme Božiu milosť a druhá vec, že my musíme tiež niečo spraviť, že je to vždy nejaký krok, že niekto sa za niečo modlí, ale potom aj do niečoho vstúpi s tou vierou, že do toho vloží tú vieru, zase je to semienko viery a potom to môže rásť. A teda rolník, ktorý sadí, vie rozpoznať podľa tej identity v Ježišu Kristovi, vieme, že čo je od Boha zasadené a čo sadí nepriateľ. V inom podobenstve bolo, že cez noc prišiel nepriateľ, zasial tam kúkol. A že OK, a teraz, že keď je kúkol v našom srdci, tak čo s tým máme spraviť? Že ako to rozlišiť vôbec? Ako to vieme si všimnúť, keď sa to veľmi podobá? My potrebujeme poznať tú pravdu, v Ježišovi Kristovi potrebujeme poznať Božie slovo, aby keď príde nepriateľ a niečo bude siať do našich životov, tak aby sme to rovno nechali to, že zakoreniť sa a že keď už to bude veľké, že toto je kaktus a že potom, keď to vyrastie kaktus, tak potom to budem vytrávať a si popícham celú ruku pri tom, že to treba ešte, keď to je v zárodku, odmietnúť a my to potrebujeme rozlišiť. Potrebujeme mať tú rozlišovacú schopnosť, vedieť na začiatku určiť, čo je bylina, čo je ten kúkol, alebo čo je to Božie slovo, ktoré má priniesť tú úrodu 30, 60 alebo 100-násobnú. A teda rolník pracuje a namáha sa, čiže nie je to len tak, že teraz si sadne do traktora a traktor už GPS-ka sám po poli naviguje, že už ide ten traktor sám od seba, ale že je to nejaké úsilie sa vyžaduje od nás. Že aj do Božieho kráľstva, keď vstupujeme, tak sa niečo od nás očakáva a nie je to len tak, že no dobre, tak ja už mám občiansky preukaz alebo pás Božieho kráľstva, že ja som tu už občanom, že v pohode, je tá identita občiansky alebo pás určuje tú identitu, že skadiaľ človek je. Ale my potrebujeme niečo robiť, že my, keď cestuje človek, je občanom Slovenskej republiky a vycestuje do zahraničia na služobnú cestu, tak tam niečo ide urobiť. To znamená, že niečo vykonám, aj keď tá identita je moja na Slovensku, že ja som Slovák, ale idem na služobnú cestu, idem niečo spraviť a potom sa vrátim. Čiže zase je tam nejaká práca. Čiže my, keď sme na tej vinici, tak sa očakáva od nás, že budeme pracovať na tej Božej pôde. Takže Ježišovi Kristovi rolníci. Rolničky. Kto ma dáva hlas? Tak poď Zlatko. Kúfaj maličky. No. Tak ja by som nadviazal na tie obdarovania a na to ovocie. A správna identita a presvedčenie, že Pána Boha oslavíme aj prostredníctvom darov či talentov alebo obdarovaní, ktoré do nás vložil, je niečo, čo nám dovoluje nechať konať Boha cez nás. Stávame sa pre Neho použiteľnými, kdežto identita, ktorá je v protiklade s tým, čo o nás Pán hovorí, nám nebude dovolovať vykročiť v daroch alebo v tých obdarovaniach, ktoré Boh vložil do každého jedného z nás. Jedine v zdravej a fungujúcej identite synov a dcér sme schopní, aby dary,
ktoré sú v každom jednom z nás, mohli byť používané a mohli sme nimi slúžiť. Cítite sa tak, že vnímate u seba alebo v sebe nejaké obdarovania, alebo sa vidíte skôr tak, že ešte sú neobjavené alebo nejaké skryté? Môžete Hľadanie povedať. pokladu. No to môže byť čokoľvek, to nemusí byť len spevácky dar, to môžu byť aj tie najnepatrnejšie dary služby pre maličkosti. Tak pozbudzovanie napríklad. No, tak to je veľmi silný dar. Dar povzbudzovať. No a mám k tomu taký príbeh z morských krajín, ak ste boli už pri mori, určite hej, tak v každom letovisku je aj také trhovisko a na tých trhoviskách oni predávajú aj ryby a aj také iné plody mora, napríklad mušle. A keď sme boli na pláži, tak som videl na kameňoch, že tie mušle sú tam také poprichytávané, proste také zachytené, ale nejak som ich ani nevylovil z tej hladiny, nechal som ich tam. A oni mali určitý potenciál, ale ešte stále potrebovali ako keby vyloviť alebo potrebovali vstúpiť do určitého procesu. A tieto mušle proste na to, aby sa z nich mohol stať nejaký pokrm, tak musia byť tými miestnymi rybármi vylovené, musia byť vybraté ako keby na svetlo z toho mora a musia vstúpiť do procesu, kedy nimi proste rybári niečo urobia, napríklad dajú ich či už na trhovisko alebo do reštaurácií a až potom sa stávajú tým pokrmom. Čiže môžeme povedať, že až potom sú na tom správnom mieste a môžu byť použiteľné ako dary alebo teda plody toho mora. S našimi obdarovaniami to môže byť podobné, závisia od našej identity, ktorá spôsobí, že Boh v nás spustí procesy, ako tí rybári spúšťajú procesy v tých mušlách, prostredníctvom ktorých sa staneme darom podľa Božieho určenia. Každý z nás určite dostal niečo, s čím môže slúžiť, ale iba skrze správnu a zdravú identitu synov a dcér môžu byť jeho dary vynesené na svetlo a môžeme nimi slúžiť. Pokiaľ sú zakopané alebo ukryté v nás, tak sa to žiaľ nedá. A v Božom slove čítame také povzbudenia ohľadom tej služby. Napríklad v Korinťanom je napísané: sme Božím chrámom a Duch Svätý prebýva v nás. V Efeským, že sme Božím dielom a boli sme stvorení pre dobré skutky, pre tú službu. V Korinťanom 2. liste, že sme novým stvorením v Kristovi alebo v Jánovi, sme povolaní žiť život v hojnosti. Takže Pán má pre nás pripravené aj veci, o ktorých možno ešte nevieme, a keď už vieme, tak chvála nemu, že sa to už teda deje. No. Máš niečo? Vezmem si pomyselný mikrofón. Ďalej by som chcel pokračovať z tohto druhého listu Timotejovi obrazom nádoby, identita nádoby. Apoštol Pavol hovorí takto: vo veľkom dome sú nielen zlaté a strieborné nádoby, ale aj drevené a hlinené. Jedni slúžia na vznešený cieľ, druhé na všedný. Ak sa teda niekto očistí od týchto vecí, bude nádobou na vznešený cieľ, posvetenou, užitočnou Pánovi, pripravenou na každé dobré dielo. A teda tieto nádoby majú potenciál, pokiaľ sa nerozbijú, neprasknú, tak majú potenciál niečo niesť. Nejaký obsah, majú nejakú formu, rôzny tvar, že tam je veľmi veľa možností, ak tie nádoby vyzerajú. My sme každý veľmi jedinečná nádoba v Božích rukách. A teda máme niesť. Čo máme niesť podľa vás? Máme niečo niesť? Sme Božím chrámom, Amen. Sme Božím chrámom. čiže Boh prebýva v nás. Keď je niekto znovu zrodený, Tak máme nosiť Boha. Ešte, čo môžeme niesť? stvorený na Boží obraz. Jeho reprezentujeme. Jeho veľvyslancami. Sme veľvyslancami, reprezentujeme Boží obraz. Vieru. Nádej. Vieru, nádej, evanjelium, Dobrú náladu. dobrú náladu, smiech, lásku, radosť, zhovievavosť. Že Pán Ježiš povedal, že po ovoci ich poznáte. A že máme niesť dobré ovocie, aby ľudia videli, že aký to je strom. Aby oni videli Pána Ježiša Krista.
Čiže tá nádoba, ktorá je niekde na stole, je buď v dome, alebo mimo toho domu, keď niekam odnesú, ale že ona má niesť ovocie, aby každý vedel, že odkiaľ to pochádza to ovocie, z toho stromu, ktorý je Pán Ježiš. Aby oni videli v nás, v tých nádobách hlinených, že sme prach a voda, a že aby oni videli obraz Boha, aby oni videli nie nejaký pokrivený, ale videli tú identitu, že my sme Bohu na Boží obraz a žijeme tú identitu Ježiša Krista, aby oni ho mohli vidieť a povedať, ja to chcem tiež. A ja chcem byť takou nádobou, jak je Pavel. Ja chcem byť takou nádobou, ako je Miška. Ja chcem byť takou nádobou, ako je Svetlana, že aby to mohli vidieť, aby to videli ľudia a túžili potom, aby ich to pritiahlo. Čiže nádoba je stvorená na to, aby mala nejaký obsah, aby nebola len prázdnou, aby mala nejakú formu a zároveň, aby, keď je vyčistená, mohla odrážať tú Božiu lásku. Už sa pomaličky blížime k záveru a máme ako keby vyňaté alebo napísané, čo všetko o nás Boh ako o svojich deťoch hovorí, čo všetko nám zaslúbil, čo všetko nám patrí, ako nás vidí, ako toho Gedeona. A teraz to spálim, tak na poli prečítame. A pokiaľ by mal niekto z vás záujem, veríme, že hej, máme tu dostatočný počet takých traktátov alebo skrátka tých Božích zasľúbení. Keby to niekomu nestačilo, tak vieme mu dať ešte taký link, kde si to nájde ako keby úplne celé. A potom vám to skrátka ukážeme. No a teraz by sme si teda prečítali, že čo o nás hovorí ten náš Pán. Nebudeme hovoriť to, kde to nájdeme v Biblii, to je zase na iných papieroch. Takže sme Božie deti a máme pokoj s Bohom. Duch Svätý žije v našom vnútri a máme prístup k Božej múdrosti. Boli sme zmierení s Bohom skrze Jeho Syna. Nie sme Bohom odsúdení, ale ospravedlnení a máme Kristovu spravodlivosť. Je nám úplne odpustené a sme nežne milovaní. Sme chrámom, v ktorom prebýva Boh, sme bez úhony a bez výčitky. No túto vetu by som si mal opakovať častejšie. Hlavne tú úhonu. Sme solou zeme a svetlom sveta, sme vyvolení v Kristovi, aby sme prinášali ovocie. Takže zase len potvrdenie, že Boh od nás očakáva to spomínané pre Neho cenné ovocie. Sme spoludedičom s Ježišom a máme účasť na Jeho dedičstve. Čiže predsa sme dedičia. Sme zjednotení s Pánom a sme s ním jeden duch. Sme údom Kristovho tela, sme svätí, máme účasť na Božom nebeskom povolaní, si členom vyvolenej rasy, si kráľovským kňažstvom, si svätým národom, si ľudom pre Božie vlastníctvo, si pevne zakorenený a vbudovaný v Kristovi, si aj si zrodený z Boha, máš Kristov mysel, môžeš pristupovať k Bohu so smelou dôverou. Bol si vytrhnutý z tmy od diabla a prenesený do kráľovstva sveta, si dokonalý v Kristovi. Nedostal si ducha strachu, ale ducha rozvahy, sily, zdravého rozumu, takejto moci. Tvoje potreby sú naplnené Bohom, si kráľovskou rodinou v Božom kráľovstve. No, tak toto všetko o nás zasľubuje, hovorí a hrdo vyhlasuje Pán. No, hovorí to ku vám niečo, že viete sa s tým identifikovať ako ten Gedeon? Je toho veľa. No, však toto, že ten Pán Boh je veľmi štedrý aj ku nám. Hej, je toho veľa. No, ak by ste chceli, tak vlastne tento list a ešte potom aj taký iný vám veľmi štedro vám to vieme teda dať alebo poskytnúť. Môžete si ich kľudne potom zobrať. No čo, máš niečo? Ja som na záver už prišiel. Pripravený zatiahnuť ručnú brzdu lietadla. No, Pali doletel, tak teraz je tým taký. Máme ešte takú záverečnú myšlienku a to sú také nástroje dnešnej doby, že oklamaná alebo pomýlená identita. A ak by niekoho z vás napadlo, že čo by tam mohlo byť zaradené, tak kľudne povedzte, kľudne vyskúšajte. Klamstvo. Klamstvo.
Ja to iba zopakujem, aby to bolo na kamere, na mikrofón počuť. To nie, že by som to ako nepočul. Homosexualita. Homosexualita. Skreslená realita. Skreslená realita. Čiže identita oklamaného. Hej, ja tu mám ešte také, čo som teda našiel. Zvykneme uviaznuť v identite či už obeti alebo manipulátora. Je aj taká identita, taká srandovná, že je to skôr ako keby nálepka, že dobrý chlapec alebo dobré dievča. A to je normálne, že diagnóza, to nie je ocenenie. Psychológia to tak veľmi hlboko popisuje alebo venuje sa tomu, ale my akože nie sme tu pre toto. My len tak poukazujeme na to, že keby ste chceli ísť v nejakej tej pomýlenej identite do hĺbky, tak si to viete či už naštudovať alebo získať si potrebné knihy. A pokiaľ by ste sa chceli na niečo opýtať alebo niečo či už povedať, prehovoriť, tak sme tu pre vás a sme tomu veľmi otvorení a až to očakávame. Je tu priestor teraz pre vaše otázky. Čo vás niečo zaujalo alebo bolo nezrozumiteľné, alebo ak chcete vedieť, čo to je to ovocie, tak to sú napríklad skutky. To asi vedia. Ak máte ešte niečo, tak kľudne teraz môžete povedať. Jonáš má otázku. Ja mám skôr iba dodatok, lebo ty si hovoril o tom rolníkovi, identite rolníka. Áno, A vlastne... identita rolníka. Ja si iba zopakujem. Čakáme. Vlastne... Netrpím autizmom. Ja si tak pamätám, že tam je vlastne písané, že žatvy je mnoho, ale robotníkov málo. A že tí, čo sa teda identifikujú ako tí rolníci, teda Božieho slova, tak to sa myslí na koho? Ty myslíš tých ľudia, ktorí sú rolníkmi, to sú tí ľudia, ktorí slúžia. Že vlastne my sme všetci do toho pozvaní. Vieš, že to nie je iba pre pastorov, kňazov, farárov a vlastne ostatní už, že to je pre každého. Tá identita rolníka je pre každého, lebo keďže ich je málo, to znamená, že sme k tomu všetci pozvaní. A keď ich bude viac, tak vlastne tá žatva skôr nastane to české slovo, že sklizeň, ale že tá žatva nastane až vtedy, vlastne keď bude niekto zožínať a keď ich je málo, tak vlastne potrebujeme nábor, takže Jonáš si vítaný. Tak Jonáš v tom už asi aj je, si myslíme. V čom som? V tej žatve, nie? Identite žatve alebo identite rolníka. Si aktívny kresťan, takže ohlasuješ to, že veríš a postupne prinesieš veľa ovocia. Tam, kde si. Aj tam, kde nie si. Dobre, na záver mám ešte jeden taký krátky Ešte príbeh. jedna otázka? Aha, Ja mám taký nápad, neviem, či ste ako v minulosti o tom hovorili, ale teraz keď si teda Vládko hovoril o tej nesprávnej identite, či ste hovorili niekedy o vlastne tej sirotskej identite z toho príbehu o marnotratnom synovi, vlastne, že ten brat, ktorý tam zostal, tak neviem, že či ostatní z toho už o tom počuli niečo. To mi príde ako keby také dosť dôležité v prípade tej nesprávnej identity. Tak možno, že je taký námed, neviem, na ďalší update, alebo tak. Je to veľmi dobrý námet na ďalšiu možno tému k tej identite, lebo my sme teraz vlastne spravili identitu z takého široka, že sme rôzne zabrdli, rôzne témy, aby sme spravili taký prehľad spolu, že z rôznych oblastí a toto identita siroty alebo tohto marnotratného syna, že to môže byť dobrý podnetom pre nejakú ďalšiu prednášku alebo ďalší seminár. Ono aj k tejto téme už existuje seminár a zvyčajne býva v Rodinkove, v Belužských Slatinách a volá sa, že seminár Otcovo srdce a alebo ten seminár pojednáva o sirotskom duchu, tam to riešia až 6 dní, čiže vyčlenia si na to dostatok času, aby tých svojich teda ľudí, ktorým slúžia, aby ich dokázali nejakým spôsobom povzbudiť, oslobodiť a aby ich uvoľnili do novej identity tých milovaných Božích detí. A teda ten záverečný príbeh je o takom americkom reverendovi, ktorý slúžil ľuďom po celom USA a on sa modlil za ich oslobodenie, uzdravenie a rôznorodé potreby.
a vravel, že pri tých modlitbách, kde na nich skladal ruky, tak biblicky, tak videl všetky možné existujúce prejavy. Oni sa triasli, proste chveli sa, padali na zem, odpadávali, videl kadečo možné a vlastne on mal takú putovnú službu a potom keď odišiel, tak sa za nejakú dobu ku ním vrátil po nejakom pol roku a keď sa ich spýtal, ako sa majú, tak povedali mu, že buď takisto, alebo ešte horšie. A on sa pýtal Pána Boha, že Pane Bože, že kde robí chybu, alebo že kde zlyhal. No a Boh mu povedal, že úplne bude stačiť, keď tých svojich zverencov, ľuďom, ktorým slúži, keď ich bude vyučovať Božie slovo. A povedal teda, že na každý ten ľudský problém alebo tú potrebu existuje z písma niečo proste, čo Boh už určil, ustanovil. A áno, je to síce dlhšie, je to proces vyhlasovať to s tým človekom a potom tak povzbudiť, aby ten človek v tom tak ostával. Trvá to dlhšie, ale v podstate jeho výsledky boli úžasné, pretože hovoril, že prakticky každý, kto ho počúval a zobral Božie slovo pre seba vážne, tak bol či už oslobodený od závislosti, uzdravený z choroby, alebo dostal teda toho ducha Pána Ježiša a ostával, zotrvával v tom synovstve, že ten vplyv tej siroty alebo čohokoľvek nesprávneho už na ňo nemalo vplyv. Takže pokiaľ ste nejak povzbudení alebo zapálení pre tú Božiu identitu, tak vás chceme povzbudiť, že naozaj v Božom slove je všetko, len to treba či už pozrieť, prečítať alebo prijať za naše vlastné. A ešte by sme vás chceli tak pozvať, Jonáš, prosíme. Aký reverend? Jak sa volá? Prečo sa na to pýtaš? Už ma to zaujíma. Vykazateľnosť. Bol to Hegin, Je, napríklad. ja by som chcela iba dodať, že keď je niekto oslobodený, tak on sa musí plniť Pánom a to je aj podobenstvo, že vlastne keď je ten démon vyhnaný, tak on sa chce vrátiť a keď nájde ten dom prázdny, vyzdobený, tak vlastne sa môže vrátiť aj dôležité, aby sme boli plní Pána, čiže plní jeho slova. Takže vlastne tým sa to vyriešilo, že oni boli plnení slovom a nemohol sa vrátiť, ten z nich bol potom lepšie. Čiže v podstate doma si otvor knižnicu, napchaj tam veľa Biblií a budeš v pohode. Nie, napríklad Bibliu do seba. Som ešte tiež len doplnila, že je taká vedkynia, ste počuli Carolyn Leaf a ona sa tomu tiež venuje. Je to vlastne neurovedkynia a ona, keď sa počúvala jej prednášku, tak vlastne zobrala ľudí, ktorí boli dokonca po autonehodách alebo ktorí mali poškodený mozog alebo boli ťažkí pacienti psychiatrickí a oni vlastne nič iné nepočúvali alebo ničomu inému sa nevenovali, iba dookola vlastne sa sytili Božím slovom a zaznamenali veľmi, veľmi dobré výsledky, že dokonca ten mozog má akože neuroplastický a sa dokáže zregenerovať po veľmi ťažkých aj úrazových alebo takých diagnózach. Že naozaj Božie slovo má obrovskú moc. Že je to aj vedecky priam dokázané. Ďakujeme odvážnym Božím ženám, že prispeli a zapojili sa. Áno, lebo Takže všetkých vás pozývame teda k tomu, že tá identita je najlepšie nájditeľná, uchopiteľná v Božom slove. Že čítať si Božie slovo a nechať sa premieňať tou Božou láskou, ktorá je ukrytá v Božom slove. A nechať to pôsobiť na svoje srdce, na svoj mysel a nechať sa premeniť, obnovenie zmýšľania do tej identity Pána Ježiša Krista. A týmto by sme sa s vami rozlúčili. Sme v závere dnešného semináru, dnešnej prednášky. Ďakujeme za vašu pozornosť a tešíme sa, že nám pomôžete dojsť občerstvenie. A my ďakujeme.